Všetci si isto pamätáte našu najobľúbenejšiu OnlyFans českú tvorkyňu, content creatora a určite hlavne v dobrom, pretože kamo, to je proste pík. To akože to sa ani nemôžeme baviť, bráško, 3,8 milióna, však moje najpozeranejšie video toľko nemá, more, jak na Zedo, to ten Frank Wild. On je, ak sa hovorí, že dziví, že táto slečná, gafu, prosím vás, pekne. To není to najhoršie. To ako, je to dosť zlé. Buďme k sebe úprimní, je to dosť zlé. Ale prosím vás pekne, hoši a hošky. Ono teraz bolo niečo v Prahe v Letňanoch, nejaký kon. Možno mi vypoviete v čete, čo ste, neviem čo to konkrétne bolo, ale ku mne sa dostalo toto video. Je to bol erotický veletrh, píše Šárka. Á, tak poďme si užiť erotický veletrh. Poor guy. Mne sa ľúbi, že oni si najali si jednu tanečnicu, aby emotovala dokola. To je super. Proste tam je Frank Wild, čo je úplne, že kamo, sellol tú songu 4000 ľuďom, to 3,8 milióna ľuďom. Je tu Kafu, čo si myslel, že to bude super promo na OnlyFans a teraz iba trpí. A je tu jedna čajka, čo vyslane dostala cash, aby emotovala. Au, meškala nám, druhý emoter meškal, more dík, jaj. A teraz musíš tú rutinu, jednotky nuly nesedia, aj more. Nesedia mi, jone, nesedí mi rutina, nesedí mi rutina. Panika! Čo mám robiť, čo mám robiť, jaj, jaj, čo sa deje? Ej. Oni vôbec nejsú dohodnuté. Podľa mňa oni ani nejsú, že z rovnakej nejakej bandu alebo skupiny alebo firmy, že majú proste trsať. Táto ešte akože sa snaží aspoň do toho lóru tej pesničky niečo dať. A tá druhá. Chápeš, táto aspoň tú choreografiu z toho klipu sa snaží, ale tá druhá robí iba... To je normálne, že si stiahneš Unity, že ideš programovať hru a toto je, že Dance MP4. Prečo Frank Wild proste... On tancuje jak decka na karnevale. Jak proste decku, keď zapneš proste rýchlu pesničku na karnevale, tak trsa. Fakt normálne, na detskom maškárnom plese karneval u nás, hej, neviem, jak... Asi máte aj vy karneval, češi, že? On tak proste tancuje. Fakt, že ja, keď som mal karneval, ja ti ukážem, jak som vyzeral na karnevale, to akože to je dobrý mým. No. A jo, chlapci, tak jak ja som bol takto a tancoval som jak Frank Wild. Takto som tam vyzeral. Imagine. To není to najhoršie. Live songy, hej, keď je Frank Wild proste biznismen, nejak tú songu musíš ďalej selnúť. Je to dobrý bizar, dokáže žiť dlho, lebo tam máš OnlyFans čajočku, na ktorom si valiaku tase, chlapci. Dobre. Keď necháš Simekov sa nechať hrať samý. Presne, presne. On má proste pohyby štvoročného decka na karnevale. Poviete si, že cringe, že ježišmaria, to ešte musia živiť, to ten mým. To je vôbec nie to najhoršie. Vôbec nie to najhoršie, pretože to najhoršie prichádza. To najhoršie, čo môže hociaký influencer spraviť pre hociakého rodiča, hociakého decka, to je to proste najhoršie, čo sa môže stať. To je samozrejme merch. A merch v tomto prípade je Hafo t-shirt za 500 korún, čo akože keď ste chceli vedieť, tak 499 CZK do euro je 21... 21 euro! Ešte raz mi v živote niekto povie, že mám drahé trička. Ešte raz v živote. Tak pulapnem jednak Tarihové tú známu. Infamous. Jen ty máš malú peniaz. K tomu ti dám, že táto ošťana, tento ošťaný kus látky stojí 499 moredik. Tak to je akože úlet. Samozrejme, okrem trička tunak máš
aj dobre tangače, bo co to je, aj nejaké tričko ešte tuto biele a toto. Ale tá čerešnička na torte, dámy a páni. Čerešnička na torte, třešnička na dortu, jak sa hovorí. Shoutout Inoš Třešničková. Samozrejme, foto z kafu za 150 korún. Kafu kolo štiestí za 200 korún. Kafu kalhotky ze squirtem za 2000 korún. Čo? Kafu ponožky použité. Hej, to ako, to je... Aj, more, jožeši. A ja som dal toto na storku. Ja som dal na storku presne tento screenshot. A niekto mi písal vlastne na Instagrame, že na tomto evente, teda erotickom veletrhu, v Letňanoch v Prahe, bola kafu vraj jediná, ktorá si za fotky pýtala peniaze. Hej, tam proste bola taká proste sranda, kde sa mohol odfotiť a dostal si vytlačenú fotku instantne. A odchádzal si. A vraj, opravte ma v komentároch, alebo teraz v čete, keď to není náhodou pravda, ale niekto mi proste z vás napísal, že kafu bola jediná, kto si za takúto fotku proste pýtal peniaze. Why are we still here? Proste kafu kalhotky ze squirtem. A mne sa ľúbi, že tam bolo kafu kalhotky za 2000 a to im prišlo, že hovno asi a zrazu tam dopísali fixko ze squirtem a aj to foto z kafu si evidentne rozmysleli až potom, čo tam začali chodiť ľudia sa s ňou fotiť, že amoredik, tam môžu byť ešte peniaze. Kámo, to je insane. Ale ja to ako na jednu stranu za kafu chápem, lebo proste tým, čo v poslednej dobe minimálne robí, aj to, jak vystupuje na tých rozhovoroch a tak ďalej, tak ona, jej momentálny quest je normálne, že lifetime quest je teraz zarobiť čo najviac love, aby sa potom mohla zavrieť niekde do chaty na Islande a tam si odžila starobu. Lebo kámo, to je akože veľmi ťažko, akože i extrémne. No aby vás úplne jebal, tak údajne túto Frank Wild dropol na tom erotickom veletrhu. Táto pieseň, ktorú všetci veľmi dobre poznáme, naša obľúbená, iba pre kontext tých, čo kúkajú moje videa a nie streamy, tento song počúvame za trest pri hre. Ako keď veľakrát skapem, tak si to pustím ako trest. Tento super song. A když si chceme hrať, tak je to tanec, je to polka do postele. Prečo tunak je, že najväčšia retention? Učíš ako pejsek, brčíš jak motorka. Když si chceme hrať, tak je to... Toto, tunak si to ľudia pauzujú, chápeš? Tak tento song dostane vraj anglickú verziu Doggy Girl. Týmto by som chcel... Ja normálne, keby tunak stal Frank Wild, ja by som ho potrasol rukou, že kámo, ty si proste dokázal z jednej pičky vydojiť, že maximum. Viete, ak je ten meme, kde je proste tá vysušená krava a týpek dojde s tými šiestimi kýblami proste na mlieko, že ešte to pomilkujem. Fakt, že keď sa bude nejakom slovníku písať o slove milkovať, tak bude vedľa toho fotka Franka Wilda. Extrém, kámo. Normálne, že claps in the chat. Claps in the chat Frankovi. To je insane. To je to, akože toto nevymyslíš. To je Frank Wild. Čo ti... Ježišmarja, ja si úplne viem predstaviť, že o tak 5 rokov, aj možno menej, bude článok behať po refresheri alebo kde, že proste kafu, buď ju našli niekde strašne vybavenú, hej, či už to bude alkohol alebo niečo iné, to už je jedna vec, alebo možno v horšom prípade tzv. Game endnut. Neviem, viem si to predstaviť. Kámo, to je proste Ja dúfam, že ten cash im stojí za to. Akože Frank je v tomto ináč, reálne Frank v tomto vôbec nikde nevychádza ako zle. Lebo z jeho pohľadu on tam iba spieva, robí haha a v podstate sa na takýchto videách alebo streamoch, ako teraz pozeráte, smeje, že á, jak to všetci riešia, jaká halus, aha, ešte to vymilkujem. Ale more, kafu, tam musí dennodenne dostávať taký tlak v tých DMs, more dick. Okrem toho, že dostáva tlaky chlapcov z trénirok, tak dostáva určite aj psychické tlaky. Že je to za to stálo, ty vole. Long story short do toho o Frankovi Wildovi, akože s týmto príde mi... Podľa mňa kafu nevedela úplne, do čoho ide. A keď vedela, tak nech si fakt zarobiť čo najrychlejšie, najviac love a potom radšej, ty vole, ujde niekam, alebo ja neviem, lebo toto je akože... Keď to chcú dať ešte do sveta, že fakt urobia tú anglickú verziu, tak kámo, ty vole, ju budú proste snajpiť všade, more. Dajte jeden like, rovná sa jedno psychické zdravie pre kafu. Tak. Ale ja si myslím, že ako za tie love si aspoň môže dovoliť nejakého dobrého terapeuta, keď už nič.